Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes som si pre vás nachystal špeciálnu partiu na spôsob, ako chytiť superovi dámu, a to rovno až na dva spôsoby. To znamená, keby náhodou jeden nevyšiel, tak druhý nám vyjde. Aby som nezabudol, pokiaľ sa vám tieto videá páčia, nezabudnite dať like, dislike, komentár alebo odber tohto kanálu. No a poďme sa teraz spoločne pozrieť na našu partiu. Táto partia je ešte zvláštna jednou vecou, lebo keď som ju našiel, alebo teda túto pascu, tak som zistil, že túto partiu hral bielými medzinárodný majster Peter Vavrák zo Slovenska, ale teda teraz aktuálne žije v zahraničí. Takže toto ma dvojnásobne potešilo, že takéto veci v podstate hrajú opäť tí najsilnejší hráči. No ale poďme k partii. Bielý teda bol Peter Vavrák a čierny bol, to je jedno v zásade v tejto chvíli, a hrala sa klasická sicílska obrana. Vymenili sa pešiaci na D4, jazdec na F6 napadol pešiaka na E4, jazdec na C3, jazdec na C6 a strelec na C4. Otvorenie asi, ktoré sme už všetci, alebo väčšina z vás, videla xx veľakrát, no a v tejto chvíli prišlo G6. Inak priznám sa, že práve aj túto výstavbu častokrát aj ja sám staviam, a je zvláštne, alebo len tak akože zo štatistík, že skoro cez 20 000 partí sa aj na Lichessi už presne tejto výstavby hralo, takže ak náhodou, tak je veľká pravdepodobnosť, že aj vám sa takáto situácia môže nastať, pretože toto je úplne bežné otvorenie, a to je práve aj zmyslom týchto videí, že v tých štandardných otvoreniach hľadať práve také tie zákutia, kde môžeme supera veľmi nepríjemne prekvapiť. Teraz sa bielý rozhodol vymeniť jazdca na C6, čierny má v podstate iba jedinú možnosť zobrať toho jazdca pešiakom, čo je stále všetko úplne prirodzené, ale teraz prichádza, priatelia, ten taký trošku prekvapivý moment. Zastavte si na chvíľku video a porozmýšľajte. Tí, čo ste nedočkaví, alebo by ste chceli vedieť to riešenie, tak poďme sa na to rovno pozrieť. No teraz je tu veľmi krásny útočný motív, a to je E5. E5 hneď napadá ten pešiak jazdca na F6 a zároveň pešiaka na D6. V partii sa stalo to, že ten čierny hneď prehral, pretože samozrejme ten čierny si povedal, no dobre, tak toho pešiaka ja hneď vyhodím, čo sa aj stalo. A teraz opäť malé taktické okienko, priatelia. Ak chcete vyriešiť sami, tak si pauznite video a napíšte do komentára, čo by ste asi tak spravili. A vy, čo už to máte vyriešené, poďme sa spolu pozrieť na riešenie. Už ste si správne všimli, že bielý ohrozil dámu tomu čiernemu. Ak by sa vymenili, tak čierny jednoducho vezme tú dámu. Nič sa také nedie, ale je tu jeden nepríjemný medzišach práve na F7. Tam ten strelec pomerne často vo všetkých otvorení alebo vo väčšine otvorení útočí. No a samozrejme, že ten bielý to spraví najprv tak, že dá šach tomu kráľovi, a ten kráľ v podstate teraz nemá inú možnosť, iba musí vyhodiť toho strelca. A to keď sa stane, tak tá dáma v tejto chvíli zostáva bez krytia. Bielý ju vyhadzuje a čierny v tejto chvíli sa môže vzdať, nakoľko bielý má o dámu viacej. Ale ja som vám slúbil ešte inú možnosť, a to takú, že ak by si náhodou túto, povedzme, jednoduchú alebo dvojťahovú taktickú fintičku ten čierny všimol a povie si, no tak ja sa nenechám len tak ľahko prekabátiť, a tým jazdcom uhne napríklad na H5. Čo teraz? No teraz tu má bielý tiež veľmi nepríjemné pokračovanie, ale nie je také očividné, ale opäť vedie ku chyteniu dámy, čo je jednoduché až neuveriteľné, že s jedným nenápadným pohybom pešiaka na E5 dokážeme až dvomi spôsobmi odchytiť čiernemu dámu hneď v otvorení, a to sme iba v 8. ťahu. Teraz bielý potiahne dámov na F3, okrem toho teda, že nenápadne hrozí matom na F7, alebo teda nie je to hneď ešte mat, ale bol by to veľmi, veľmi nepríjemný šach, tak zároveň hrozí aj šachom na C6, kde by teoreticky mohol v budúcnosti prípadne aj zobrať tú väžu. Preto ten čierny sa rozhodne, že zabráni hlavne teda tejto nebezpečnej diagonále, a ten pešiak na C6 z toho v zásade môže nejakým spôsobom pustiť, pretože po dámach rad C6, keby to jednoducho vyhodila, tak zahra povedzme strelcom na D7 a tú dámu ohrozí a väža je zrazu krytá
jeho čiernou dámu. No už, lenže Bielý to nebude hrať tak, že by teraz išiel po nejakom pešiakovi na C6, ale má úplne iný plán. A ten plán spočíva v tom, že zahra G4 a ohrozil opäť toho nešťastného jazdca, ktorého sme už raz vyháňali z pola F6. Nuž, dobre, tak čierny už začína byť trošku povedzme taký nervózny z toho celého a pravdu povediac nechce sa mu ustupovať na pole G7, ale čo inému ako keby zostáva. No tak ide tam, pretože všade inde by od toho jazdca vlastne došiel, tu by ho vyhodil na F6 pešiak, tu by ho vyhodil strelec alebo dáma, tu takisto pešiak, takže má jediné pole ísť na to G7, čo sa mu moc nepáči, lebo v podstate to G6 práve potiahol kvôli tomu, aby na G7 potom mohol vyvinúť strelca, nuž ale nemal veľa tých možností a Bielý opäť neberie toho pešiaka so šachom, ale pripravuje ešte oveľa taký nepríjemnejší šach. Ide jazdcom do centra a chce tým jazdcom skočiť na F6 a odtiaľ to dať šach tomu kráľovi a to je veľmi, veľmi nepríjemný šach. No ale v tom si ten čierny všimne, že ale pozor, veď aj ja môžem dávať šachy a hneď práve tou nešťastnou dámou ide dopredu a dáva šach kráľovi na E1. Dobre, nič sa ešte ako keby také očividné nedeje, jednoducho Bielý spraví jednoduchý prirodzený ťah strelcom na D2, pokryje si šach a je napadnutá dáma. Nuž, a v tejto chvíli si povie ten čierny, no dobre, už mám plné zuby celej tejto partii, proste si mi tu ohrozoval toho jazdca, musel som chodiť hore dole, aspoň ti vezmem nejaký materiál, nejakých pešiakov poberiem a vezme toho pešiaka na E5. Nuž, a v tejto chvíli krásne príde strelec na C3, ten strelec teda spraví iba taký trojuholníček, taký mini trojuholníček a zrazu je napadnutá dáma, čo je ale oveľa nepríjemnejšie to, že ona napriek tomu, že je v centre, dáma je najpohyblivejšia figura, tak v tejto chvíli, keď sa pozrieme na akékoľvek pole, kde ona môže ísť, tak všade je jednoducho, alebo bude vyhodená. Môžeme si to kľudne pozrieť na H5, vyhodí pešiak na G5, jazdec na F5, pešiak na D5, strelec, na C5, jazdec, na B5, strelec, na A5, opäť strelec a na D4, F6, stále ten strelec a na F4, dáma. Neuveriteľné, že takto chytíme dámu v centre a je to v podstate ako keby druhý možný spôsob toho, keď náhodou pri tomto nepríjemnom, začiatočnom, takom útočnom výpade pešiaka na E5 by nás trošku, povedzme, že ten čierny si povie, že nás prekukne a nenaletí nám hneď práve na tento šach na F7. Tak ešte stále sa tam schováva veľmi pekné odchytenie čierneho dámy. Priatelia, verím, že sa vám toto video páčilo. Držím vám palce, aby vám podobné finty vyšli. A ďakujem Peťovi Vaverákovi za túto inšpiratívnu partiu, ktorou verím, že sa väčšina z vás inšpirujete a práve na tú sicílsku trošku tých čiernych potrápite. No a pokiaľ sa vám tieto videá páčia, nezabudnite nechať like, dislike, komentár a odoberať tento kanál. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.